Dobrý deň. Ja vás vítam pri ďalšom dnešnom videu. Moje meno je Marian Králik a dnes sa budeme rozprávať o tom, čo je to IT outsourcing. Povieme si, že čo vám vlastne ten IT outsourcing môže priniesť a takisto porozprávame sa o tom, akým spôsobom by ste ho mohli využiť. Slovo IT outsourcing sa používa veľmi často, ale málo kto rozumie práve tomuto slovu. Takže si to vysvetlíme najskôr všeobecne a potom si to prenesieme na samotnú IT oblasť, nakoľko sa vlastne venujeme a orientujeme práve oblasti IT a komplexnej správe počítačových sietí a celej tej IT infraštruktúry. Keď si zoberieme, čo je to IT outsourcing, z pohľadu poučky, keby sme to mali zobrať naozaj len poučkovo, tak outsourcing je odovzdanie vnútropodnikových aktivít, zvyčajne nesúvisiacich s hlavnou činnosťou podniku na externý subjekt, na nejakého presunie to na nejakého dodávateľa. Čiže IT outsourcing je špeciálna forma externého obstarávania predtým interne vykonávaných výkonov, pričom je zmluvne stanovená dĺžka a predmet výkonu. Týmto sa outsourcing líši od ostatných partnerstiev. Jednoducho povedané, ten outsourcing znamená delegovanie určitých činností na iného partnera, môžeme povedať na nejaký externý subjekt a podnik sa môže vlastne venovať teda tej svojej hlavnej činnosti. Skúsim to vysvetliť trošička bližšie. Predstavme si, že máme nejakú firmu, ktorá, zoberiem príklad, vyrába ložiska. Takáto firma, výrobná firma, v prvom rade musí mať zamestnancov a nejakých robotníkov, ktorí samozrejme budú vykonávať tie činnosti. Čiže to je prvá vec. Potrebuje robotníkov. Samozrejme v rámci hierarchie a infraštruktúry potom tam prídu nejakí vedúci, ktorí vedú ten tím tých robotníkov, ktorí majú za nich zodpovednosť. Prichádza manažment, samozrejme riaditeľ a kompletné celé vedenie tej samotnej firmy. Popri tom, aby naozaj ale tá firma dokázala správne fungovať, si týmto len jednoducho nevystačí. V prvom rade musí ísť samozrejme každá firma viesť účtovníctvo, to znamená, musí mať účtovníčku, ktorá bude všetky fakturácie a všetky veci spracovávať. Takisto niekto musí robiť mzdy. Samozrejme v menších firmách môže účtovníčka, mzdárka byť v jednej osobe. Vo väčších firmách samozrejme už sa to jednoducho nedá stíhať, je to naozaj veľmi veľa práce. Musia mať človeka, ktorý sa im bude starať o IT štruktúru, to znamená nejaký ten IT technik, o počítače, siete, aby naozaj všetko fungovalo, čo má. Poprípade právne oddelenie, ktoré bude riešiť všetky súvislosti z pohľadu možno nejakých sporov, zmluv a podobne, komunikácie s dodávateľmi. A takto by som naozaj teda mohol pokračovať. To znamená, firma ako taká naozaj musí mať zahrnúť veľkú škálu ľudí, aby dokázala správne fungovať. Väčšina firiem robí práve to, že na každú tú jednu oblasť má svojho zamestnanca. Má tú účtovničku, má tú mzdárku, má toho IT technika, má právne oddelenie. Pritom dnes je obrovský trend vlastne všetky tieto služby delegovať, to znamená, hovorí sa tomu teda outsourcovanie tých služieb. To znamená, ja si zoberiem príklad tú moju účtovničku, nenechám vo firme ako zamestnanca, ale zverím účtovníctvo nejakej účtovníckej firme. To znamená, oni sa mi budú o to starať, ja im vyfakturujem mesačne alebo už podľa dohody samozrejme nejakú sumu a starajú sa mi o to. Nemusím riešiť zamestnanca, nemusím samozrejme platiť odvody a podobne. Takisto to môže byť u mzdárky a takisto to môže byť práve v oblasti počítačovej techniky. To znamená, my sa práve zameriavame na oblasť IT, firmy na nás presúvajú a delegujú práve túto službu. Ja vám aj ukážem, že pre firmu, pre naozaj nie veľkú, možno nejakú nadnárodnú firmu, je outsourcovať IT oblasť a celú tú vlastne záležitosť v oblasti IT je lepšie delegovať,
na externú firmu, ako mať svojho zamestnanca, ktorý sa bude o to starať. Samozrejme, každý ten spôsob má svoje výhody, má aj svoje nevýhody, ale rozoberieme si tie jednotlivé body, aby ste naozaj dostali taký ucelený obraz a mohli naozaj toto využiť, pretože veľa našich zákazníkov sa práve presvedčilo to, že dokáže si zabezpečiť tú IT štruktúru naozaj v dostatočnej kvalite, veľakrát pri polovičných nákladoch. Možno vám to znie troška tak neuveriteľne, ako mi môže nejaká outsourcová firma ušetriť polovicu, veď tie firmy sú veľmi drahé, ale teraz vám to ukážem na jednoduchom príklade, že naozaj je to možné a dá sa to urobiť. Čiže skúsme si porovnať. Zoberiem príklad, že je firma, ktorá má teda svojho zamestnanca a ten zamestnanec sa stará vlastne o počítače a všetko to príslušenstvo, ktoré s tým súvisí, tlačiarne, periféria, sieť a podobne. V prípade, že máte zamestnanca, máte jednu obrovskú výhodu. A to je tá, že toho zamestnanca máte stále po ruke. On tam sedí, on tam príde ráno, ja neviem, o 8 alebo od 7 a do 4 počas pracovnej doby ho tam jednoducho stále máte. To znamená, kedykoľvek čokoľvek potrebujete, je vždy po ruke. To je obrovská výhoda teda toho zamestnanca, pretože firma na druhej strane nebude u vás 8 hodín denne, ale príde len keď treba niečo urobiť alebo v prípade nejakej poruchy. Výhoda u zamestnanca ešte je tá, že môžete mu dať aj iné úlohy. Viete, ak on nebude sa starať o tie počítače a naozaj nenastane nejaká porucha v tej firme, tak nemusí celý deň sedieť na stoličke a pozerať internet, ale vy mu môžete zveriť ešte aj nejaké iné úlohy, ktoré potrebujete, aby ste nejako využili ten jeho čas. Čo je však ale na druhej strane obrovská nevýhoda je, že zamestnanca sú vysoké náklady. A určite majiteľia firiem, ktorí vynakladajú veľké množstvo práve na rôzne odvody, si to vedia veľmi krásne zrátať. K tomu sa ešte ale dostanem. Druhá vec, zamestnanec podľa zákona musí mať dovolenku. To znamená minimálne nejakých 20-25 dní, nejaký ten jeden mesiac v tom roku toho ITčkára jednoducho vo firme nemáte. To znamená, keď sa čokoľvek stane a on je na dovolenke, tak stejnak musíte sa obrátiť na nejakú externú firmu, ktorá vám to zabezpečí v prípade, že sa stane nejaká porucha a naozaj vy nedokážete bez toho fungovať. Máme veľa firiem, ktoré dnes, keď im padne sieť a nemajú prístup na internet, tak sú viac menej paralizovaní a nedokážu vykonávať tú svoju činnosť. Takže preto je to veľmi dôležité, aby naozaj to fungovalo ako má. Druhá vec, môže byť ten zamestnanec na PNK. Ja veľakrát sa stretávam s tým, keď chodím po firmách a komunikujem s majiteľmi firiem, tak väčšinou mi povedia, že niekoho majú. Je to jasné. Ak je to seriózna firma, ktorá naozaj chce na tom trhu správne fungovať, musí mať niekoho, kto sa o celú tú IT oblasť zastrešuje. A väčšinou mi aj povedia, viete čo, pán Králik, my máme svojho človeka. My máme svojho zamestnanca, ktorý nám to rieši. Ale keď sa ich spýtam otázočku, a čo sa stane v prípade, že by ten váš zamestnanec išiel na dlhodobejšiu PN-ku na 2 alebo na 3 mesiace? Ako to máte zabezpečené? A tam už väčšinou naozaj prichádzame na to, že nemajú ako keby tie zadné dvierka a nestretli sa ešte s tou situáciou. Ako našťastie, ale ak by naozaj niečo také prišlo, tak buď budú musieť hľadať iného zamestnanca, alebo znova to budú musieť zveriť nejakej firme, ale tam už samozrejme tie náklady budú ďaleko vyššie. No a u zamestnanca je to tak, že ako náhle si nájde niekde nejakú lepšiu platenú prácu, tak z tej firmy odchádza. Vy tam musíte zase zháňať nejakého nového zamestnanca. Zaťažujete samozrejme aj to personálne oddelenie a musíte toho človeka samozrejme zaškoliť. To je v prípade, že by ste mali zamestnanca. Poďme sa ale teraz pozrieť na to, čo by sa stalo v prípade, že by ste toho zamestnanca prepustili a zverili všetko to, čo ten zamestnanec riešil, zverili by ste nejakej outsourcovej firme a porovnám to v súvislosti priamo s našou spoločnosťou, s našou firmou. Čo je obrovská výhoda je, že my sme firma. Ak si nás zákazník najme a spolupracujeme s zákazníkom, tak fungujeme na základe partnerstiev. To znamená, fungujeme na základe obchodných vzťahov a žiadna dovolenka tam neprichádza do úvahy. Takisto žiadna PN. Máme viacerých technikov. To znamená, v prípade, že by aj technik vypadol,
tak automaticky tam vieme posunúť iného. My razíme tú filozofiu, že väčšinou to máme urobené tak, že pre každú firmu je pridelený vlastne konkrétny pracovník, ktorý tam vykonáva ten servis. Aby tam za každým, keď príde niekto druhý, aby mu netrvalo hodinu, dve, kým sa zorientuje, kde čo je. To znamená, vždy máme prideleného človeka, ale ak by sa stalo, že by naozaj fakt bol PN, my ako firma si to nemôžeme dovoliť teraz zákazníkovi povedať, že viete čo, bohužiaľ, neprídeme, musíme tam poslať niekoho iného. Ďalšou výhodou je, že dokážete to urobiť pri oveľa nižších nákladoch, ako keby ste mali toho svojho zamestnanca. K tomu prepočtu sa ešte dostanem. A takisto výhoda je, že vy keď s nami spolupracujete, alebo spolupracuje s nami nejaký zákazník, tak mu vyfakturujeme služby mesačne a tá firma si môže celú tú sumu odpísať, čo pri zamestnancovi nie je úplne možné. Je tu vysoká odbornosť a profesionalita. To znamená, tým, že sa orientujeme na túto IT oblasť, tak musíme sa vzdelávať. A prechádzajú tí naši technici rôznymi školeniami, kurzami. Len obyčajný základný kurz na správu siete alebo firma Cisco, ktorá je jedna z najväčších, ktorá vyrába rôzne zariadenia, sieťové prvky, tak obyčajné školenie stojí 400 eur, úplne základné. Samozrejme, tie vyššie sú už ďaleko drahšie. V tomto prípade nemusíte tomu zamestnancovi to platiť. Všetko je to v rámci samotnej firmy. Dostupnosť technika máme 7 dní v týždni, 24 hodín denne. Máme naozaj zákazníkov, ktorí pracujú alebo ktorých prevádzka je otvorená aj v sobotu, aj v nedeľu, takže nemôžeme si dovoliť jednoducho cez víkend nepracovať, ale vieme tomu zákazníkovi naozaj vždy zabezpečiť dostupnosť toho technika. Zmluvne vždy sme dohodnutí so zákazníkom, že najneskôr do 6 hodín prídeme na zásah. Prečo je tam tých 6 hodín? Zväčša sa nám stáva, že do hodiny sme u zákazníka, ale naozaj môže sa stať, že porucha vznikne u viacerých zákazníkov náraza, aby tam bola nejaká teda tá rezerva. Ale zo skúseností do tej hodiny sme vždy u toho zákazníka. No aby som nehovoril len o tých výhodách, tak naozaj je tu aj určitá nevýhoda a jedinú nevýhodu, ktorou si myslím, že je, že nie sme vždy dostupní. Nechcem tým povedať, že keď zákazník nás potrebuje, tak nás nezoženie, ale myslím práve tým, že nesedíme u toho zákazníka vo firme ako ten zamestnanec, ktorý je tam naozaj stále tých 8 hodín, ale musí nás ten zákazník zavolať, že mu vznikla nejaká porucha a podobne. To znamená, toto je jediná nevýhoda. Na druhej strane, z pohľadu peňazí, si myslím, že je to naozaj veľmi zanedbateľné. Takže poďme sa pozrieť na to, ako to vyzerá z pohľadu nákladov. Zoberiem teraz firmu, ktorá má 30 počítačov. Je to väčšia firma, ktorá už samozrejme musí fungovať, má urobenú infraštruktúru, funguje na základe siete a má 30 počítačov. Má svojho zamestnanca, má svojho IT technika. Poďme sa pozrieť, aké náklady sú s tým súvisia. Porovnáme to potom s našou spoločnosťou. Ak chcete mať nejakého IT technika, tak naozaj viete veľmi dobre, že najlepšie platené pozície sú práve v IT oblasti. A nemôžete dať tomu ITčkárovi minimálnu mzdu, pretože by vám naozaj nikto nepracoval. A nikto by vám to za tie peniaze neurobil. Ale skúsim to porovnať, ak by ste mali zamestnanca, ktorému dávate hrubý príjem 700 eur. V prípade, dnešná legislatíva, dnešné odvody sú nastavené tak, že ak niekomu dávate v hrubom 700 eur, to, čo mu príde v čistom, očistené od všetkých vecí, to, čo mu príde na účet, je čistá mzda 550 eur. Ale vy ako zamestnávateľ máte oveľa vyššie náklady ako len tých 700 eur. To znamená, že toto je hrubý príjem, ale vy tam máte ešte odvody, ktoré musíte platiť vy ako zamestnávateľ. To znamená, keď si zrátate celkové mzdové náklady, ktoré má ten zamestnávateľ na toho zamestnanca, tak celkové náklady tvoria 946 eur. To znamená, ak máte zamestnanca, ktorému chcete dať 700 eur v hrubom, vaše celkové náklady sú 946 eur. To je to, čo každý mesiac vás vlastne ten zamestnanec stojí. Poďme sa ale pozrieť, ako je to urobené v prípade, že by ste túto službu outsourcovali. V takomto prípade
ak máme zákazníka, tak každý mesiac tomu zákazníkovi vyfakturujeme tie služby, ktoré sme u neho spravili. My fungujeme s zákazníkmi na pravidelných údržbách a pravidelných servisoch. To znamená, firma si u nás zaplatí mesačný balík, v ktorom má neobmedzený počet výjazdov technika, má tam zahrnuté všetky zariadenia. To znamená, vie tá firma, že ak si zaplatí ten mesačný balík, tak vie, že nič navyše už mesačne platiť nebude, pretože má naozaj v tom už zahrnuté komplexné služby. V prípade, že by ste sa chceli pozrieť, čo všetko obsahuje ten náš balík, tak navštívite stránku www.am.ma.sk, čiže ama.sk. Navštívte našu webovú stránku a môžete si tam pozrieť balíky služieb, ktoré máme vlastne pripravené pre tých zákazníkov a tam budete vedieť, čo to všetko obsahuje. Čiže obrovská výhoda, že vystavená jedna faktúra a odpočítate si celú tú faktúru. U zamestnanca si nemôžete odpočítať celých 946 eur. A ako by to vyzeralo z pohľadu mesačnej platby? Ak by som zobral ten náš balík, máme jednu firmu, ktorá má práve 30 počítačov, tak mesačný paušál, ktorý platí nám, je 459 eur. To znamená, za sumu 459 eur má pravidelnú údržbu všetkých zariadení, ktoré sú vo firme. Je tam neobmedzený počet výjazdov technika, takže v prípade, že by náš technik musel výjsť do tej firmy 2-krát do týždňa alebo 3-krát do týždňa, firma neplatí nič navyše a má k tomu ešte ďaleko zaujímavejšie služby. Čiže ak to porovnáme z pohľadu toho zamestnanca, tak mesačná úspora, ak vy delegujete tú službu na niekoho iného, je 487 eur. To je mesačná úspora. Za rok vie tá firma ušporiť niekde skoro okolo 6 000 eur. A to už nie je zanedbateľná suma, preto som vám chcel ukázať, aké je porovnanie medzi tým, keď si vy dáte zamestnanca a ako keby ste tú službu outsourcovali na niekoho iného. Samozrejme sú prípady, kedy firma, ak má obrovské množstvo počítačov, je to veľká firma, oplatí sa jej radšej toho zamestnanca, pretože už by jednoducho naozaj ten mesačný paušál bol veľmi vysoký, ale ak by som porovnal naozaj takúto firmu, tak naozaj to outsourcovanie tých služieb je ďaleko výhodnejší spôsob. Zvážte, ako to funguje v tých vašich firmách, ako to máte nastavené naozaj vy. Na našej webovej stránke nájdete aj formulár, kde môžete si vyplniť jednotlivé kolónky v tých formulároch a my vám na základe toho vypracujeme cenovú ponuku. To znamená, že viete si to potom porovnať, či dokážete outsourcovaním tých služieb ušetriť aj vy, alebo nie. Takže je to veľmi jednoduchý spôsob. Dnes je to obrovský trend. Dneska veľa firiem sa obrá týmto spôsobom a outsourcuje tie služby. To nie je len v oblasti IT, je to v oblasti právnych služieb, účtovných služieb. Takisto dneska množstvo obchodných zástupcov nepracuje pre jednu firmu, ale má v portfóliu viacero firiem, pre ktoré spolupracuje. To znamená, ten outsourcing je dneska veľmi rozšírený a je to naozaj trend z toho pohľadu, že dokáže to znížiť tie náklady toho samotného podniku a tej samotnej firmy. Čiže takýmto spôsobom naozaj môžete tie náklady veľmi pekne optimalizovať. Takže to je v rámci porovnania. V prípade akýkoľvek dotazov môžete na našej webovej stránke vyplniť formulár, máme tam kontakty, môžete nás osloviť, budeme veľmi radi. Vypracujeme vám bezplatne cenovú ponuku a na základe toho sa vy môžete rozhodnúť, či IT outsourcing je aj pre vás tá správna možnosť. Takže ja vám ešte raz ďakujem za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom videu.